tak proste ja nespievam, takže ja by som tu asi nemala čím zaujať nejak ľudí a neviem, či by som vynikla, kebyže prídem v klasickom oblečení, takže aspoň niečo som chcela trošku upútať v tento večer a ja. A ty budeš tvárou tej značky, alebo? Áno, som tvárou tejto značky, už sme fotili teraz katalóg, akurát je to v štádiu upravovania sa tých fotiek, takže niekedy budúci týždeň už by to mohlo výjsť von a už to 23. už to bude originál vonku, tá značka. Čo chystáš v blízkej budúcnosti ako modelka? Ako modelka, tak stále mám nejaké ponuky, stále niečo robím, mám toho celkom dosť. Bude to aj niečo do televízie, len to ešte nechcem prezradiť, ale určite diváci ma už o chvíľku uvidia aj na obrazovkách televízie.